Ahojte priatelia, počúvate 123. epizódu Politcastu Silný výber s vašim najobľúbenejším konzervatívnym liberálom a liberálnym konzervatívcom. A teda víta vás starší pán v rokoch Slavomír Olšovský a pán v najlepších rokoch Marťo Jakubčo. Toto je prvý pedagogický diel. Vítajte na dnešnej úvodnej pedagogickej porade. Dnes sa pozrieme na to, ako cez leto neoddychovali, ale teda radšej mali v našej slovenskej vláde a čo s tým teoreticky môžeme urobiť. A taktiež sa pozrieme na to, ako ideológiou školskú kasu nenaplníš a že samozvaní arbitri slovenskej kultúry a médií by mali ísť naspäť do osobitnej školy minimálne. I keď aj neviem, či aj tá by im pomohla. Predtým, ako sa ale pustíme do našich tém, nám Slavo, ako to už býva u nás zvykom, povie, že na čo si pripíjame a s čím. Gaudia musigitur. No, len tak na úvod. Pripíjame a pripomíname si narodeniny Vladimíra Kara-Murzu, ruského opozičného politika, ktorého prepustil Putin nedávno, 40 rokov. In memoriam spomíname na Franza Josefa Straussa, bavorského ministerského predsedu, kancelára. Ďalej si pripíjame, Marťo, pri príležitosti odchodu Richarda Sulíka, ktorý prestal dočasne asi držať v ruke balónik. Neviem, či si zachytil úspech futbalového klubu Slovan postupiť do Ligy majstrov, do finálovej nejakej tam časti. Slovenské volejbalistky nesleduješ? A slovenské volejbalistky sleduješ? No. Určite. Tak tie postúpili na majstrovstvá sveta, to je akože veľký šok pre nás všetkých. No a potom narodení mali naši obľúbení umelci. V auguste a začiatkom septembra sa toho urodilo Ďuro Bartoš, Tomi Zubák, XL z Hexu, Bezos polemiku a maestro, veľký maliar Toti Badze. Ešte z historického kalendára Janka Žideka vyberiem. Predseda vlády Petr Fiala oslavuje 60 rokov a pred Marťou 24 rokmi, ako keby to bolo včera, vydal okresný súd v Bratislave medzinárodný zatýkač na bývalého riaditeľa SIS Ivana Lexu. Otázka je, že kedy nejaký okresný súd vydá zatýkač na tohto úradujúceho riaditeľa SIS. To asi tiež bude musieť čakať nejakých 24 rokov. No, takže tak a pripíjam si koktov. Poznáš koktu? Kokta vôbec. Čo to taký bylinný kolový nápoj bez kofeínu z Balkánu. Kokta? Okay. Kokta, bola kokta. No, to budú pínať Keketio ministerstve, však to bude ich ministerský nápoj. No, predtým, než sa pustíme do našich tém, máme tu ešte nejaký endorse. A ako už ste to možno asi zaregistrovali, tak Michal Kovačič spúšťa nový mediálny projekt a takisto už nejaký ten čas sa snaží vydobiť na Slovensku svoj priestor aj projekt DVTV a obidva tieto projekty majú zbierku na Donio, čo za posledné dni, myslím si, že sa Kovačič nemôže sťažovať na podporu, ale samozrejme je dobré ukázať, že sú ľudia, ktorí chcú mať kvalitné médium a slobodné médium, takže minimálne ak nie ako podpora, tak aj ako statement je to dobré podporiť. Možno by som sa viac prihovoril za aj DVTV, lebo tí trošku sú v úzadi teraz od toho anoncu toho projektu 360, ale verím, že aj im sa podarí to nejako rozbehnúť. No tam tá Šišoláková tam takisto dobre pri tom Kovačičovi vyzerá, rozumieš ma, takže by som pánu Frintovi takisto odporúčal nejaké takéto posily, ale presne tak. A všimnite si, vážení poslucháči, svetelka naše, že my sme strašne kolegiálni a podporujeme našich kolegov z branže, takže podporte ich aj vy. Držme spolu, snáď spoločne potom porazíme Hydru. Od júla, kedy sme sa počuli naposledy, tak sme si mysleli so Slavom, že si dáme tak pauzu letnú, však aj tak sa nič neudeje, klasická uhorková sezóna. Ale od augusta jedna blbosť za druhou. A od prepustenia Kováčika a odvolania Alexandry Kusej, drličku z SND, zrušenia všetkých možných analytických inštitútov na ministerstve kultúry, to, že sme sa dozvedeli, že Košč je zrazu bez viny a môže sa vrátiť, čo je taký leitmotiv nášho podcastu, že raz za čas spomenieme toho Košča, aby na ho niekto nezabudol, tak sme sa dostali až k tomu, že teda on si môže pokojne už sa vrátiť, lebo všetko
všetko už je v poradečku a všetko je už upratané. Nehovorím o každom týždni, kedy niečo SNS vymyslí. Danko teraz dáva do parlamentu zákony aj za iné ministerstva, ktoré má v gestii. A Fico toto všetko nejak zakrýva tým, že si vymyslel nejaký absurdný problém Šimečkom a jeho rodinou. Ja to mal taký akože názor na to, lebo ako všetci hovoria o tom, že to je, samozrejme je to celé absurdné a že akože on potrebuje toho nejakého nepriateľa, potrebuje toho Šimečku zrušiť, čo samozrejme asi všetko je pravda, ale podľa mňa akože taký hlavný dôvod, že prečo si vybral toho Šimečku, je to také, že vyrovnať ten balans, vieš, lebo keď bolo ešte SDK, Smer, tak Ficovi a jeho kumpánom vyhovoval ten systém, však všetci krádnu, hej, aj oni sú zlí, aj my sme zlí, tak vieš, Fico sa tak usmeje, pokrčí ramenami, ale však aj oni kradnú, ale my vám dáme aspoň nejaké tie benefity a nejaké tie istoty, ktoré máte, ale pri tom PSK, keďže to nová strana, tak toto nemal a potrebuje tiež na nich nahádzať tie výkaly a tú špinu, aby aj u nich bolo vidieť, že však aj tí Šimečkovci krádnu, aj to v podstate to isté, akurát Šimečkovci vám dajú povinne jedného homosexuála do rodiny a my vám dáme 14. dôchodok a potom aj 15. Áno, čiže radšej dôchodky ako homosexuála do rodiny. Takže v podstate, aby to tak akože nejak vyrovnal, hej, a nejak ukázal, že všetci sú tí zlí a že z tých zlých on je ako ten dobrý, lebo on sa aj podelí o to nakradnuté. Nás bijanvo. No Martinku, presne tak, že teda chýbal si mi aj ty, dúfam, že sme chýbali aj my našim skautkám, našim skautíkom, hej, teda viete, že všetci sme chceli mať to leto, presne ako spievajú, vieš, horky, že slíže máte na lehátku. No ale spôsob tohoto léta zdá sa mi poniekud nešťastný, ako hovoril klasik Vančura v Rozmarnom léte, že presne, že tak sedíme s tým Marťom, každý na svojej strane zemegulu a teraz otvoríme tie aplikácie alebo tie, ja neviem čo, tie smartfóny a nestačíme sa proste čudovať. A normálne presne ako hovorí, že som mal taký záchvat za takouto klasickou, vieš, letnou uhorkou, že slovenská letná uhorka našej branži vyzerá tak, že najprv všetci riešia pohodu, vrátane Blahu, ktorý tam musí vynadať do detí hamburgerov, teda tým návštevníkom pohody, rozumieš ma. Potom ešte pravidelne v rámci letnej uhorky boli vždy nejaké články o tom, aká je Soza Zdierská organizácia, lebo chcela nejaké autorské honoráre z nejakého detského koncertu alebo z nejakého benefičného koncertu. A potom teda sa to ešte presne tak v auguste končilo tým, že Penta Press nás obšťastnila nejakými takými článkami typu, že JBC vytasila svoje vnady, ktoré sa im nezmestili do jej ultramalých bikín. Rozumieš? A to bolo tak basically, že všetko. A teraz... Hej, že si urobil taký pekný prehľad. A to je pravda, že sme nemali žiadne takéto správy z dovoleniek od političiek. No, lebo teraz ich máme. Ešte ani ten Sulik si asi obliekol to tričko. Sulik sa teraz fotil sám, ako lozil po tých kopcoch jak tatranský kamzik. Hej. Ale to bolo ešte na jar. To bol na jar, už potom... Čiže v lete už nelozil? Však mal sveter na sebe ešte. Aha, áno, máš pravdu. A nemyslíš s svetrom jeho chlpy, ktoré sa mu z plešiny presoli na celé telo. No nič. Čiže teraz už je to vlastne ako jedno, teda odišiel do nejakého dočasného dôchodu, ale vráťme sa ešte k tým všetkým týmto veciam, čo si tu proste vymenoval, lebo to akože bolo, že... A to je len také akože vrchol ľadovca, no. Jak si hovoril, že človek chcel si aj oddychnúť, alebo v mojom prípade písať doktorát, ale proste keď videl nejakú správu, alebo boli nejaké tie absurdné tlačovky z toho SNS, tak to vieš, to je také, keď máš tu vo Futurame hypnožábu, že proste sa musíš na tú tlačovku pozerať. V nemom úžase. Fuchtle blondiatej, hej, v nemom úžase, že čo oni zase, s akou kravinou idú. Ja keď ich vždy vidím spolu, proste Madame Čelnu, ja už ju inak nevolám, že Madame Čelna, a vedľa nej teda toho jej adláta, tú sivú eminenciu tohto nešťastníka, tak hovorím, že Martina sa zase vymáchala.
To je taká moja slovná hračka, no nič, ale... Ale že teraz už ani Martin ani nechodí, už posiela všade aj Machalu. V teda trojke bol len ten Machala. A aj, dobre, neviem teraz, kto tam bol s ním v tej besede, ale som povedal, že akože, prečo ja tu mám debatovať s úradníkom, keď to je politická debata. S podržtaškou, s nejakým úradníkom nejakého. Máš úplnú pravdu, Martiku, ale všetko bolo proste toto leto inak, preto teda tento spôsob tohoto leta sa mi zdal poniekud nešťastný. Ale vieš, že ešte jednu vec by som vedel pochopiť, teda, že Boris Susko, minister spravodlivosti, nejakým mimoriadnym opravným prostriedkom, že vypustil Krakena, teda nie Krakena, ale Duškyho, i keď tá podoba má doslova zmiatla, hej. Čiže, ale sudca Truban napriek tomu dospel k záveru, nečakane, čo sme nikto nečakal, každého z nás prekvapil najviac asi Duškyho, že dole z čerešne alebo naspäť na čerešňu. No takže počkáme a uvidíme, či toto sa ešte pochopila, že zvyšok, Martiko, že mi to úplne že uniká. Hej? Úplne mi to proste že uniká. Že teda, že čo bolo teda, alebo že čo je účelom celého tohto letného cvičenia Okotistan 2024. Hej? Že si predstav tak akože veľké manévre, proste, že síl demencie a debility, ktoré proste tak, ako sa slušia patrí, dobre, bolo horúce leto a napriek tomu, že v lete sú teda nejaké vojenské cvičenia. Čiže Okotistan 2024, hej, proste týchto jednotiek, týchto pometencov, že aký to mal zmysel? Teda si zober, že tam nejakého toho Fica, ktorý platí za nejakého strašne geniálneho stratéga Saurona, ale neviem za koho, za nejakého černokňažníka, Rumburaka, vojenskej scény, že... Lebo sú len dve možnosti, Mark. Okrem toho, že teda, že vrátane teba, ty si tam tiež bol na tom kultúrnom trajku štafetom, nebol si tam náhodou? Áno, bol som tam, hej. A teraz si zase nebol na tom kultúrnom akože štrajku, ten kultúrny štrajk, lebo ja som videl, že ty si... Tak toto ešte nie je akože nejaký ako na jednom mieste, ale samozrejme duchom som prítomný, bohužiaľ nie som nejako sám inštitúcie, ale ako nejaká osoba samozrejme. To úplne... Podporujem tento kultúrny štrajk. Nebudem to... neviem, ešte si premyslím, ako sa zapojím do tohto kultúrneho štrajku. Pravdepodobne si to nikto nevšimne, že budem štrajkovať. Nie, Marťo, počkaj. Ale... Ty si tam jedna ako osobnosť, hej, a zároveň ty tam zastupuješ vplyvnú slovenskú kultúrnu inštitúciu. Ja sa čudujem, že ti vlastne, že nedávajú na ten piedestal alebo na tú pódium, jak tam je teda riaditeľka Slovenskej národnej galérie, bývalý riaditeľ, naša hej, rozumieš ma, ex-riaditeľ SND Drlička a ty by si tam mal byť hneď vedľa ako zástupca Slovenského národného silného výberu, vieš, takže... Ale vďaka Bohu nikto neodvolal, akože jediný, kto by ma mohol odvolať si ty, takže dúfam, že zatiaľ si plním svoje povinnosti. Dobre, či ty by si tam nebol v pozícii ex, ty by si tam bol v pozícii, že sex, chápeš, že normálne, že ako sex, proste sex symbol. Potrebuje takých to som furt. To hovorím, potrebujem tam. Stanke to celé neodkrúti, a navyše on má len úzky výraz toho koláča, len 4%, takže Marťo, ty to máš v rukách a aj všade inde, vieš, všade inde. Áno. Ja ešte napríklad, keď hovorím, že všade inde, tak ti len chcem pripomenúť, že napríklad Dalibor Janda, on vždycky robil tú vec, hej, že pamätníci si budú pamätať, že on sa na zadnú stranu tej svojej platne, ešte keď boli tie LPčky, to boli také veľké obaly, on sa tam vždycky odfotil v nejakých takých pekne vypasovaných nohaviciach a to teda akože fenomenálne zlepšovalo sales, teda predaje tých jeho platní. Čiže vravím, Marťo, že dneska, keď ide o všetko, keď tu budeme na kultúrnej fronte s týmito trollmi a zlobrami a podobne, ja by som vytiahol všetky zbrane. Aj tie najväčšieho kalibru. No, dobre, ale... Čiže vrajme sa k najslavnejšiemu Žocharovi. Toto je tá otázka, Marto. Čiže na čo celé toto letné cvičenie Okotistan 2024 bolo a teraz, že sú len dve možnosti, alebo tri možno. Že prvá možnosť je, že my všetci sme chceli mať iči na lehátku, ale jediný, kto mal iči na lehátku, celé to bol Fico, lebo proste toto sa tam dialo bez jeho vedomia a on to teda vôbec neriadi. Hej, to je jedna možnosť. Že teda akože dal nejaký rozchod, robte si čo chcete, teda Martina sa vymáchala, Boris proste pustil Duškyho, možno, že toto ešte nejak bolo také odkonzultované, ale že teda on bol s tou Katkou niekde tam v Chorvátsku a neviem čo. Alebo druhá možnosť je, že sa naozaj, že reálne... sa rehabilitoval. Že sa pomiatol, vieš, alebo tretia možnosť je, že aj jedno, aj druhé. Že teraz sa vrátil do tej handlovej, hej, že to ti... Akože normálne, že to nie je to také až démonické? Neviem, pri Ficovi už je všetko na hlavu, takže môže to byť aj demotické. Posledná vec, Marťo, to je kultúrne... Aké demotické?
Neviem. To je kňažské písmo v Egypte. Takže keď už som sa preriekol, tak aby sme sa aj niečo naučili. Demotické kňažské písmo? Demotické písmo, áno. Aj, Boli 3 písma v starovekom Egypte. Demotické? Hieroglyfy, to bolo len pre tých panovníkov. A potom bolo hieratické. Pardon, tak to som povedal blbosť. Hieratické bolo kňažské písmo, lebo to je náboženské. A demotické bolo ľudové písmo. No, vidíš. A vďaka tomu, že práve na roseckej doske boli takéto 3 zápisy, tak sa aj v gréčtine, aj myslím, že v tom demotickom písme, tak vďaka tomu sa potom rozluštili aj hieroglyfy vďaka Françoisovi Champollionovi. Dobre, pardon, už mi začal školský rok a máme pedagogický diel, takže keď mi dáš takúto linku, tak ja sa tak, že nedokážem zastaviť, takže kľudne rozprávať dôležité veci. Túto sezónu bude všetko naopak, že Marta sa nebude vedieť zastaviť a nebude skakať do reči. Tak to má byť. Zmeny proste, pokrok nezastavíš. Martiková, dobre. Ja som nechcel opravovať, samozrejme, že celý tento príbeh ja ako vedúci našej malej katedry poznám aj riaditeľ našej malej školy, čiže dobre si to odpovedal, som na teba hrdý. Uč mládež ďalej. Martiku, v každom prípade už len teda ten termín tejto revolúcie, alebo tento kontrarevolúcie, ktorú táto Šimkovičová, táto Madame Čelná je so svojím máchalom a akože vie, že čo to je za proste sedlačinu a podraz, že v tom teple, že ste mali na Slovensku kontinuálne, ja neviem, 2 mesiace bez troky dažďa alebo nejakých občasných búrok, hej, že 36 stupňov a v noci 24, hej, že zober si, že taká kultúrna revolúcia v Číne, hej, 1966, Maj, Mao Tse-tung, rozumieš ma? Slušný človek, hej, bolševik, posratý, ale slušný človek, Maj to robí. Samotní bolševici, hej, ako už názov napovedá, VOSR, Veľká oktobrová socialistická revolúcia. Prečo títo nešťastníci na Slovensku, že musia túto kultúrnu proste, že buranizáciu proste Slovenska predvádzať v najhorúcejšom lete, čo si od toho sľuboval ten Machla, ja neviem, že teda tie herečky z Národného divadla, že akože vylezú na barikády v plavkách a zria, ako hovoria Rusi, len stanke v sandáloch. To má za to. Ale asi si mysleli, že každý to bude niekde na dovolenke, aj tí herci sú predsa cez leto majú divadelné prázdniny. Áno. Tak si myslel, že to nikto nebude riešiť. No ale protesty 2 dní po sebe, koľko tam bolo? Raz 20,000 a nech nepreháňam, ale proste 2 veľké protesty, ktoré sa tam zorganizovali, tak neviem, či to čakali. Presne. Čiže, a teraz vieš, teda ich elektorát Smer-Hlas SNS, akože on na kultúru kašle a v zásade to tak všade bolo a netreba si na to smiať. Jednoducho, it is what it is, tak to proste je. Ale čiže tam žiadne body oni nepozbierali, to, že teraz, že áno, že bojujeme tu proste proti nejakým buzerantom a že tam Šimečková nejaká žena, nejaká Soja, že tam vrtí líčko, to sa tak akurát Lívia Pavlíková z Kultúrblogu dokáže nad tým zavzňušťovať, hej, ostatní proste to neriešia, ale čiže žiadne vlastné body, vieš, na svojej časti nenazbierali a len naštartovali teba, hej, a ďalších velikánov slovenskej kultúrnej scény, aby ste sa postavili do šíku a teraz svorne v lete pochodovali proste, že proti nemu. Čiže už máte teraz nadpracované a možno ešte dáte niečo na jeseň. A ja s vami to je tak, no, keď kultúru riadia ľudia, ktorých akože kultúrne rozhľady končia pri farme na Markíze alebo pri filmarikovi a filmuške, tak to potom je jasné, že nevedia rozoznať, že čo je umenie. Akože neverím na vysoké a nízke umenie, ale predsa len sú akože sofistikovanejšie formy a jednoduchšie formy. No, to som sa povedal, ty si asi nikdy nepočul Sensi Sensus. No a dobre, keď veríš. No, napríklad, Sensi Sensus. Ja som skôr fungoval na drišľaku, keď už. No, vidíš. To je taká, že môj trišľakoviny okruh. Tak to je také akože úroveň týchto vedúcich na kultúra a všetkých týchto kultúrblogov a neviem čo. Vieš, čo sa volá kultúrblog. Áno. Nerozumiem, že čo to má s kultúrou, ale okej. Tak potom samozrejme, ja inak som mal teraz také, že v rámci svojho sebatríznenia, alebo však aj viem, že aj ty to v rámci tohto prieskumu ľudskej duše na Slovensku, že zabrneš do rôznych okruhov, tak ja sa priznávam, že som si v Telegrame dal sledovať nielen Machalu a Šimkovičovú, lebo ty zase až tak veľa vecí nedávajú, ale vieš čo je akože najväčší akože udierka, že kde uvidíš akože
v celej palete srdcia a duše týchto ľudí je profil Mimi Šrámkovej. To je akože chuťovečka. To je nejaká slovenská pornoherečka? Vďaka Bohu nie. Prečo má také meno, že Mimi Šrámková? Väčšinou tieto pornoherečky, ktorá sa volá, ja neviem, napríklad, že proste, že Janka Buzášiová, tak ťažko asi môže robiť pornokariéru pod takýmto menom, tak si dá také nejaké meno, že Mimi. Keď sa už proste, že preslávi a jednoducho, vieš, tých Mimi na scéne je proste príliš veľa, tak si musí dať nejaké takéto akože druhé meno, hej? Čiže to není? Čiže to je nejaká iná? Nie, ale je to taká blondína. Ona akože síce nerobila filmy pre dospelých, ale mala nejaké relácie o varení na TV Paprika. A teraz je to poslanecká asistentka. Čiže TV Paprika není pornokanál? Neviem, ja som ho moc nepozeral. Ty ma šokuješ, ja som si vždycky sa po polnoci večer rôzne kanály sa menia svoje zameranie. Počkaj, niektoré kanály po polnoci menia svoje zameranie? Keď som bol menší, tak som čakal po polnoci. Aha, že zrazu z Cartoon Networku bolo nejaká paprika. Niečo také. No dobre, ja som to, no nič, takže, a ona teda má nejaký vážnejší kanál? To je tak, nemáš kanál? Mám teda kanál, som počul škandál. Má kanál a tam to ide akože aj, to je jak na bežiacom páse, vieš, ešte najlepšie je taká tá vec, že oni dávajú print screeny rôzne akože videí od denníka N a Smečka a vieš, a sa vysmievajú z tých nadpisov. A podľa mňa, akože títo ľudia majú väčší prehľad v tom, že v produkcii denníka N a Smečka, ako my v produkcii TV Slovan, alebo Kultúrblogu, alebo ďalších, alebo E-reportu, hej, to je tiež teraz také... Áno, ja sa k tomu dostajem, no, poď. Veľmi... Vychytené, presne, to som chcel povedať. Vychytený fekálny voz. No a táto, áno, Mimi Šrámková, ona tam pôsobí? Však aj Šutaj, myslím, že nie, Šutaj Eštok a títo, že všetci sú na tom kanáli, tak sú prehľadávaní a tak ďalej. No a ona je aj, má, myslím, že také, že kanál na YouTube, doslova kanál, a práve potom, jak boli tie odvolávania, čo boli také dve po sebe tlačovky, práve Šimkovičovej a Machalu, tak potom oni boli aj u nej na rozhovore a tam samozrejme vysvetľovali, že oni sú akože robia len dobre pre to Slovensko a že všetci ostatní sú na nich zlí. No Martiku, kedysi na Slovensku bol strašný kopec tunelov, teraz sa zdá, že na Slovensku je strašný kopec kanálov, tak to ma fascinuje a teraz, a aby som to nejak uzatvoril, túto tému, mohli sme ísť proste ďalším, že prosím pekne, že teda všetky tieto čistky a podobné záležitosti si zachytil, rozumieš ma, hej? Aj toho Kufu si teda zachytil, aj si to dobre odreflektoval. Ale ty určite nevieš a musí mať nejakú veľkú tučnú čiernu bodku za týmto, že kto bol najväčšou obeťou na tomto kultúrnom fronte, doslova najväčšou, verbatim obeťou. Ja mám náš najväčší hrdina. No. Edušo. Presne. Melár. No, presne. Ja viem. Edušo, Dolár. Akože aj mňa to akože zabolelo. Chudák. Akože zarezali ho. Konečne po toľkých rokoch sa proste dostal do tých najvrchnejších priečok proste slovenskej elity a oni ho takto proste odkopnú. No fuj. Normálne ho politicky zarezali, hej, aj zakvílil, potom sa tam chvíľku... Hneď keď si pomenul na ten report, som si spomínal, že tam ho niekto tam nejaký, že PR killer ho tam normálne, že ešte podpichoval aj nejakými novými vizitmi. Nebudeš mať nové vizitky, kamarát. Hej, z toho asi usúdil investigatívec Edušo, že ten článok nepísal žiaden PR killer, ale možno malý Kičikali. Mimochodom, keď som bol nedávno v Bratislave, videl som Kičikaliho, ako požieral krídelka, spicy krídelka KFC v shopping mole s vanom, tuším, že Eurovia sa to volá. A požieral ich veľmi nechutným spôsobom. Enduring image. Doteraz ma to máta po nociach. Mal by chlapec byť vegetariánom. Dobrý humus. Máš za to, že chodíš do Európy. Tak. Dobre, čiže Edušo, hej, toho sme mali tiež spomenúť proste. A nebojte sa, on dobré rady celému Slovensku aj svetu urbi et orbi bude rozdávať ďalej. On sa nenechá odradiť. On bude ďalej radiť premiérovi, bundeskancelárovi, aj prezidentovi. Každému. No, dobre. Jedna z takých zaujímavých vecí za celým týmto nánosom špiny a nejakého prekárania sa a rozkladu právneho štátu, tak
jedna taká maličkosť ako štátny rozpočet a peniaze. Lebo však v podstate my všetci sa skladáme na tento štát a títo naši zástupcovia politickí by mali práve hospodáriť s týmto všetkým a organizovať ten štát. Hej? To je nejaká ich úloha. No a keďže som už v tých akože štátno-zamestnaneckých kruhoch, tak som sa v celku akože pozeral, že ako to je napríklad s odbormi, alebo s vyššou, alebo teda s kolektívnou zmluvou vyššieho stupňa. No a tá nám skončila 31. augusta. A doteraz ešte sa nedohodli, že naposledy 3. septembra rokovali. No a nechcú ani za pána zvýšiť platy štátnym zamestnancom, lebo veď predsa na nich sa najlepšie bude konsolidovať štátny rozpočet, lebo tí nebudú nadávať, nebudú nič hovoriť a keď tak si možno trošku zaštrajkujú alebo si niekde pofrflú, ale tak keď ich okradneme na inflácii, tak to v podstate prejde a ušetríme nejaký ten miliónik. Alebo pre Žilinku. Lebo však potrebujeme na rentu pre prezident, alebo pre Žilinku, alebo pre premiéra. Takže teraz som ešte počul, že Šutaj Eštok navrhuje, že zadarmo vlaky pre policajtov. Hej, že oni, že aj budú viac chodiť autom, aj budú viac chodiť vlakom, aj budú tam udržiavať poriadok. To je nápad hodný Šuta Eštoka, aby som všetkých dopravných policajtov rovno posadil do vlaku, aby tam merali rýchlosť. Hej, že toto môže vymysleť len Šuchaj Celoštok. Martiku, áno, ale peňažky, presne tak, vieš. Však teda poznáš to aj zo svojej nieraz smutnej z vlastnej akože skúsenosti, vieš, že každý jeden Slovák v krčme proste v momente záverečnej zistí, hej, že každá sranda niečo stojí. A teraz hej, že to, čo teraz tu proste zažívame, tak toto ma bude fascinovať a padne kosa na kameň čoskoro, Martiku. Totižto je koncízna politika silného výberu, že doteraz, hej, to vždycky bolo tak, že proste, že Fico, vieš, on je ten, že Jazloduch 1, Jazloduch 2, tie filmy, vieš, Jazloduch 3, hej, a teraz je Fico, že Jazloduch 4, aj v kinách je takýto film Despicable Me 4. Teda doteraz to bolo vždy tak, že nejaká slušná stredopravá vláda robila nejaké reformy, nejak ten štátik upratala, niečo našetrila do tej špajzy a potom prišiel Fico, to celé rozmrdal proste dôchodky, 13, 14, hentam, sociálne podniky, hentam, vlaky zadarmo, neviem čo. A tento vicious circle sa proste, tento začarovaný zlý kruh sa opakoval. Ale, hej. Niekto mu do toho hodil vidly a prepitujem, taktiež rozmrdal peniaze za celé tie 3 roky, keď tu bol aj Matovič pri presne tak. A toto je nové, že ten Igor, hej, že za to tomu budem do smrti proste, že vďačný svojím spôsobom, lebo vieš, že poznáš tu, mnohí to pripisujú ten výrok Leninovi, ale sa to používal častejšie v spisoch a nielen v ruských, že čím horšie, tým lepšie. Ale vraj teda v ruskom kontexte politickom to spomenul poprvýkrát Černyševský, otec ruských revolucionárov, ale aj vo Francúzsku to existuje, aj v Amerike to používali za každé revolúcie. Čiže toto vlastne existujú až tabulky, ktorými sa Igor hrdí, že čo urobili pre ľudí Matovič / Krajňák a čo robí pre ľudí sociálna vláda Fica / Erika / Tomáša, hej. A teraz dokonca ešte ten chytrál, ten vševedko, jak sa volá Taraba, tak ten aj taký pozdal, že proste, že v katastrofálnom stave akože sú verejné financie, hej, proste, že musíme teraz ušetriť, tlačí na nás Európska komisia, investori, štátne dlhopisy, aby nás nedali do rizikového pásma, nezhoršili nám rating a podobné veci, konsolidovať musíme, hej. A Fico normálne, že teraz proste, že robota pre titánov ducha, hej, že Warren Buffett s Billom Gatesom a ja neviem, s Georgeom Sorosom by mali čo robiť, aby teda vymysleli, že ako medzi týmto vykorčulovať a čo myslíš, že aký dream team postavia, hej, už keď ti poviem, že dominuje, vieš, keď si bol, ja neviem, že si bol princezna a nemohla si sa zúčastniť svojej, ty si medievalista, ty vieš, súboja rytierského o svoju čest, tak si nominovala svoj champion. Tak teraz máš si to 3 kretenov, hej, proste, že Fica, máš Danka a máš to tretieho aj toho, Šúchaj Celoštoka a teraz, že oni si mali akože vybrať svojich akože rytierov, ktorí za nich zvedú ten boj o konsolidáciu verejných financií. A teraz, to je ten dream team, vieš, Maťo? Vedel by si z hlavy? No, povedz. No, tak jedného musíš len logicky, pretože ide o konsolidáciu verejných financií, čiže musí tam logicky byť... Minister financií, myslíš? Čiže kto to je? Spomenie si na nášho Picassa, nášho Leonarda da Vinciho, slovenského. Pána Kamenického.
Áno, pán Kaminsko. On by mohol mať takmer židovské meno, by sa volal, že Steinman proste, alebo tak, vieš, alebo Stein, hej, alebo Steiner. To je trošku niekto iný. To bol asi iný, z inej scény. Akože nebolo by zlé, hej, keby bol jeden z našich, lebo my vieme s financiami robiť s peniazmi. Ale žiaľ nie. Lacko je len taký patlal, hej, proste naivista. No, dobre, čiže tento, teraz, kto tam bude druhý, hej, čo myslíš? Zachytil si to, nepamätáš si? Alebo teraz druhý musí byť za stranu SNS, alebo za ich klub, alebo za ich politické čokoľvek to je. Čiže, koho by si tam poslal z toho Dream Teamu? Kotlára. Ale Kotlár už má robotu. Kotlár momentálne bojuje proti pandémii. Ja práve som rozmýšľal, že kto akože no, vie počítať do 10, lebo ako väčšinou z nich vie počítať iba do 5. Machala riadi Šimkovičov, čiže nebol nikto iný minulý minister životného, tuším, prostredia Taraba. Čiže Taraba tam je, hej. Taraba robí všetko, len nie životné prostredie, chvála Bohu. No práve, že bohužiaľ robí aj životné prostredie. No. Teraz chcú niečo s Dunajom. No, dobre, to je pokračuj. No a tretí z týchto troch kráľov je, on je ten muž so smutným pohľadom takého malého psíka, Drucker, Tomáš Drucker, taký ten krízový manažér, taký ten miláčik liberálnych médií. Dobrá voľba. Za matovú revolúciu. Za matovú revolúciu. Nežnú revolúciu v školstve. Cítiš, to je ako keby ti niekto robil masáž prostaty, Marko. Keď Tomáš Drucker robí, a to není málo. To pre u mužov v určitom veku už sa to aj pomaličke že žiada. Mladí muže, starí musí, jak sa říká. No nič. Či títo traja géniovia, Marťo, idú proste nám pripraviť v prvom kole konsolidáciu, že, a pozor, do týždňa, lebo celé leto proste premrdali, rozumiem, hovadinami typu vyhadzovanie riaditeľov a neviem čo ešte, takže teraz znamená, že do týždňa. Tento týždeň to oznámili a teraz tento týždeň, čo sa začne od 9.9., hej, v stredu už to budú mať hotové títo traja géniovia a skonsolidujú nám verejné financie v prvom kole 1,4 miliardy eur. A konečne Rada pre rozpočtovú zodpovednosť zavere svoju nevymachanú hubu a prestane písať svoje sprostosti, ktoré my tu teraz vám linkujeme. Hej? Áno, socializmus sa skončil, hej, zaplatia to presne tak, ako si povedal, zamestnanci, proste, že firmy. A on teraz Fico rozpráva dneska, že v sobotných dialogoch, mimochodom, sobotné dialógy. Na čo to je? Poprvé, jediné, čo je pravda, že sú sobotné. I keď nevieme, možno, že to nakrúcajú v piatok. Hej? Potom dialógy, bezmyšlienkovo tam trepe ten nešťastník, hej, proste od rána do večera z prostosti. A ešte to, že nezaplatíte bankový odvod vy, ale bude to drastická odvod z banky. A kto to zaplatí? Však banka to premietne do svojich poplatkov. To normálne, že to akože v slovenskom hip-hope bol, že svoje už bávaš, hamba ti. Hej, tak toto je presne to, že komu to tu rozprávaš. Priatelia, dáme proste, že linky. Občas čítajte Onuferovú. Predplatte si denník E. Čítajte SME Index, hej. A keď už nič iné, tak choďte na stránku rrz.sk. Nie je to porno stránka, je to Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Škoda. A sú tam ale rôzne lechtivé obrázky, napríklad vývoj verejného dlhu. Over the years. Akože pritom sa vám zrýchli dých a stupne tlak, možno, že viac. A stvrnú bradavky, hej. A keby len bradavky, hej. Normálne, že vám ukážem presne, Marto, vidím, že Marto tam už bol, Marto sa pripravoval, Marto si rozklikol, to asi rozklik, ja hovorím, to si rozkliknite, tento baraba. Marto si rozklikol a všetky tieto efekty mal kamera. Čo? Si sa zrušil z toho ostrého rastu proste verejného dlhu. Hej? Až na 66. A pozor, že a teraz najhoršia správa je, ešte vám poviem dve obovky, hej, aby ste sa na tom zasmiali z chuti, dokiaľ na vás to nepadne. Prvá je, hej, že už v roku 2026, keď teda bude musieť v súlade so všetkými pravidlami nejaká vláda postaviť vyrovnaný rozpočet, čo akože bude pri tom deficite, ktorý momentálne máme, že absolútne peklo, ktoré si neviete predstaviť. Hej. A pozor, budeme linkovať článok jedného blogu, ktorý sa ťa nikto nevšimol, ktorý hovorí o tom, hej, že ak nebude akreditovaná Slovenská poľnohospodárska platobná agentúra, hej, tak nie len, že učiteľíkovia a proste nejakí umelčekovia, hej, ale všetci slovenskí poľnohospodári vyrazia proti tejto sociálnej vláde a budú im chať rožky do huby, pretože 13.10. už 13. oktobra padne akreditácie a nebude toho boha, kto bude slovenským poľnohospodárom vyplácať tie subvencie, tie dotácie. Poďte si ten článok, je to akože fenomenálny, ten človek má isté problémy so slovenčinou 1-2, ale hej, to, čo napísal rozsiahlo, má to hlavu a petu a jasne hovorí, čo tu jednoducho hrozí. A slovenský poľnohospodársky sektor je postavený na dotácie. Bez dotácií ten sektor proste už neprežije. A jednoducho, tu sa
Tu sa toto nerieši na vláde, hej, a máme informácie, že Fico má byť o týchto veciach informovaný, ale on tu rieši proste, že Šimečku. Proste, a natriasanie sa riťky nejakej Soni Feriančíkovej. To je normálne, že to je akože, to je starecká úchylka, hej, sa robí, ja neviem, že má niečo robiť v nejakom domove dôchodcov, ale asi nie na čele našej republiky. No, takže je mi to ľúto, že musíte aj takéto veci počúvať v silnom výbere, priatelia, ale teda skutočne, ak máte možnosť sa daňovo relokovať, ak máte možnosť presunúť firmy, ak sa máte možnosť stať štátnymi občanmi ktorékoľvek zo susedných krajín Slovenskej republiky, myslím si, že je čas, pretože toto niekto zaplatí a paradoxne nezaplatia to žiadny oligarchovia, nebude to žiadna milionárska daň, daň z luxusných nehnuteľností. Ani tie banky to nezaplatia. Nie. Dokonca ani výrobcovia sladených nápojov to nezaplatia, pretože sa nejakými zvláštnymi výnimkami vždycky nájdú nejaké výnimky, čiže nakoniec to zaplatí len chudák človek, ktorý od rána do večera mukluje a musí platiť odvody, musí platiť do nej, pretože za neho to všetko robí, za neho zamestnávateľ a jednoducho nemá predtým ako ujsť. Ale hranice sú stále otvorené, hej. Táto krajina nemá žiaden iný plán ako prípadne kolaborovať s ruským okupantom, čiže ja vravím jednoducho, proste nebuďte Židmi, ktorí čakali do 42., 43. jednoducho. Buďte Židmi, ktorí proste sa zbalili v roku 1934. Vtedy bol ten pravý čas. Ja mám čo hovoriť, ja som sa vrátil, no tak uvidíme. Ja počkám, jak to dopadne v Čechách. A Marťo, ty si proste znamená, že ty dáš nohy na pleci a proste však jak Zimmerman, hej, s tými kuframi, vieš, učili tie deti behať. Ty ešte máš aj proste všade ľudí, hej, ty sa nestratíš. Pri najhoršom budeš tuto u mňa žiť. Ale, lebo oni sú jak piráti, nie z Karibiku, ale jak piráti z Titaniku, hej. A teraz, Marta, vieš čo na to najkomickejšie, že predstavte si na Titaniku a teraz si normálne, že ja neviem, 6 hodín predtým, ako ten Titanic narazí na ten ľadovec, rozumieš? A teraz darmo ti pomôže, že ty všetkých tých svojich opitých a zlodejských námorníkov alebo pirátov na tom Titaniku, ktorí tam kradli v kuchyni a robili tam zle a vraždili, že pustíš z tej basy, z tej lodnej basy a neviem čo, že darmo ty si napcháš plné vrecká peňazí z tých trezorov v tom Titaniku, keď tak či tak ten Titanic, rozumieš, že nakoniec narazí, hej, a potopí sa. Čo chcem povedať, že z tohto je ten Fico taký, že vyzerá normálne, jak taký už normálne, že démon, pretože on si uvedomuje, že Endgame, že posledný diel Avengerov je tu. Jednoducho je tu, začne sa 13.10. a jednoducho to peklo s tým rozpočtom, čo zažije a potom s jeho implementáciou, to nechcete vidieť. Je čas. Myslím, že preto Sulík už odchádza, že odlieta do Austrálie. To sa mi páčilo, keď bola tá tlačovka, tak on, ja viem, na čo sa chcete spýtať, tak to vám hneď na to odpovedám. Nie, nejdem do Austrálie. Iba tam idem na chvíľku sa pozrieť. No a však teda on rozumie tým číslam a má kopec ľudí, ktorí tým číslam rozumie, lenže žiaľ Bohu na Slovensku, že nikoho čísla nezaujímajú. Vieš, že na Slovensku, že není substanciálna debata, akože aj s tým kúfom nebola substanciálna debata, teda, že či tá divadelná hra nebola naozaj vhodná pre deti, či tie herečky nemohli upozorniť tých rodičov predtým, či sa to nedalo riešiť nejakým iným. Už sú proste že zákopy a všetci riešime nejaké zástupné problémy, hej, proste Pavlíková so Šimkovičovou vyťahne vibrátor, Pavlíková vyťahne spotenú Feriančíkovej riťku, na druhej strane oni asi vyťahnú neviem čo, čiže k substanciálnej debate tu nedochádza, ale jednoducho skôr či neskôr účet pristane na stôl. To ti hovorím, to je tá vec. Takže prvý účet pristáva 13.10.2024. Poďte si ten vlog a začnite sa báť. Mňa v celku inak zaujala jedna vec, ešte dokonca ju povedal Danko, že náš štát, akože, že prečo sa tak vzrušujeme nad vyrovnaným rozpočtom, veď mali by sme sa viac zadlžovať a investovať, čo, pozor, s týmto napríklad aj súhlasím, však aj, ako sa hovorí, že aj rozbité hodiny 2-krát do dňa ukazujú správny čas, lenže to už sme mali urobiť tak 20 rokov dozadu, že mať nejaký plán niekde, kde sa chceme dostať, investovať a už teraz by sme z toho mohli profitovať. Teraz to riešia práve v Čechách, alebo práve Fiala chce ako keby rezignovať na vyrovnaný rozpočet a radšej chcú investovať, tak
môžeme sa potom tam pozrieť, že ako im to vyšlo, ale v každom prípade len na to potrebuješ dobrých analytikov, potrebuješ na to ľudí, ktorí sa vyznajú vo financiách, ktorých sme tu mali naposledy, alebo teda akože prefikaných ľudí, ktorí sa vyznajú vo financiách, keď tam bol ešte Mikloš a spol, ktorí vedeli nejakým spôsobom, že aj keď na začiatku máš väčšie výdaje, tak na konci dňa máš potom z toho zisky, lenže títo ľudia, ktorí tam sú, však Danko nechce investovať, on chce aby sa nejaké peniaze napožičiavali a potom ich môže ešte ďalej rozkrádať, lebo už nemajú čo rozkrádať. Takže, ale v každom prípade tým pádom sme dosť veľkej viete čo? Pretože nemáme ani alebo teda už sa teraz len plavíme na tom, aby sme mali úzkostlivo ten vyrovnaný rozpočet, ale to, aj keby sme mali vyrovnaný rozpočet v tejto chvíli, nám asi veľmi nepomôže. No, pozri sa, má by byť udržateľný, ale jednoducho situácia, ktorá jednoducho je taká, že to, co sa už proste že nedá, lebo to, čo urobil Mikloš, bolo teda, že čo urobil Mikloš? Proste situácia bola zlá, povedal, dobre, to, čo vieme jednoducho nejakým spôsobom predať, tak jednoducho to predáme, vieme si požičať za nejaké úroky, tým, že budeme mať nejakú zodpovednú fiškálnu politiku, nebudú vysoké, to si proste požičiame a skúsime naštartovať hospodársky rast. Akože ani jedna z týchto figúr, ani jeden z týchto ťahov sa v tejto situácii jednoducho urobiť nedá. Nikto nám nepožičia, nikto do proputinského, nechcem tu hrubo nadávať, proste slovenského satelitu jednoducho nebude investovať ani euro. Kam sa pohnem, ako nás niečo vedia, tak on nás vedia len to najhoršie, odkedy sa vrátil naspäť Fico. Hej? A po tretie, akože ľudia nie sú pripravení si vôbec uťahovať opasky a nikto to od nich ani nebude chcieť, pretože neexistuje dostatok politickej vole, aby niekto národu povedal pravdu. Čiže... A preto aj táto politika, ktorú oni robia, tak je akože škodlivá práve v rôznych frontoch, nielen, že to je absurdné a zlé a odporné, ale proste úplne to ničí celú budúcnosť celej krajiny. Áno, ale takto voliči Smerohlas nás chcú. A jednoducho obávam sa, že vie, že Marťo, koľko razy tomu decku jednoducho povie, že sa nechytá toho sporáka, rozumieš ma. Akože, a koľko razy aj tú ruku, no a nakoniec ten jediný raz, keď sa to naozaj naučí, je keď si tam tú ruku proste na tom ohni, na tom plyn proste, že popali. A toto je jednoducho ten moment, tak ako sa popálil s Matovičom ten národ, a teraz sa musí popaliť. A posledná vec, že a Boh vás ochránil predtým, keď začnete ďalej blúzniť o tom, že, teda, že pôjde to bezbolesne a niekto vám ten zub vytrhne. Akože nejaký šimečka, alebo nejaký výskupič, alebo nejaký korčok, alebo nejaký neviditeľný ten slovenský katan, jak sa volá ten už som zabudol, ak sa volá. Spišiak. Alebo Lipšic, alebo Krajniak. Jednoducho nie. Jednoducho prestaňte blúzniť o nejakom spasiteľovi, o nejakom proste človeku, ktorý to všetko za vás urobí. Nie. Bude to zlé, bude to naozaj že demograficky, ekonomicky. Za rohom je vojna. Ostatní krajiny sa na ňu chystajú, budeme sa o tom baviť jednoducho. Takže skutočne je čas zobrať svoj osud do vlastných rúk, presunúť peniaze, ktoré viete do zahraničia, firmy, deti a všetko, na čo vám záleží. A potom prípadne špekulovať, že však možno, že to dopadne dobre a niekto to nejak uhrá. My sme vás varovali, nepočúvate nás v dostatočnom počte a túto správu by ste mali ako správu v verejnom záujme v zmysle zákona o vysielaní na transmisie rozšíriť medzi tisíce svojich rodinných príslušníkov. My sme vám to říkali. Áno. Už 5 rokov. Nikto nás nepočúva. No. Marťo, dobre, nechajme tak, poďme ďalej. Lebo už musíme obrátiť list, pretože teraz máme to nejaké že pozitíva, lebo tá Eva Babica nám hovorí, že dajte chalašeničku pozitíva. Však som si hovoril, že sme tak, že sa trošku utrhli z reťaze a už sme z toho urobili akože apokalyptický podcast. Doomsday Report. No ale práve to, čo poslalo Šimkovičovú a všetkých týchto pakov do tej osobitnej školy, je to práve zopätie a tie ostrovčeky pozitívnej deviácie. Sú ostrovia. Áno, sú ostrovia. Ako je práve ten projekt, ktorý sme endorsovali, tá 360, lebo naozaj to, že za 3 dní sa im podarilo vyzbierať 500 000 eur, je, myslím si, že akože úctihodné a že je to ten dopyt. Aj to, že v minulosti, keď Penta chcela ovládnuť smečko, tak z toho vznikol denník N,
tak máme zase nejaké dva silné mediálne domy, ktoré tu fungujú a čo každý si myslel, že sa ešte si budú vykrádať čitateľov a všetko a nakoniec obidva fungujú v celku dobre, si myslím. Tak aj to, že Šimkovičová a ten Hatala sa snažili rozbiť celú RTVS-ku, to práve robí veľký tlak na to, že budú nejaké iné. A hlavne, však už sme to tu hovorili v našom podcaste niekoľkokrát, že už je iná doba. Sice voliči Smeru a Hlasu a SNS-ky, Smerom Hlasu, že oni asi akože budú pozerať, jak sa to teraz volá, STVR, tak nasrať. Hej, tak akože nech si pozerajú, ale pre veľké množstvo iných ľudí to už nebude dôveryhodný zdroj. A v kontexte toho, čo sme rozprávali pred chvíľou, tak aj tí voliči Smerohlasu, SNS, keď zistia, že to, čo hovoria v tom štátnom rozhlase, tak nekorešponduje s realitou a že naozaj nemáme plné regále a plné peňaženky, ako nám hovoria v STVR, tak asi aj im potom počase dojde, že asi to úplne nebude to najdôveryhodnejšie médium a postupne sa asi budú tiež obrácať, možno asi nie na takéto projekty, ale v každom prípade to nebude také jednoduché, ako si to tí kreténi tam myslia. No, presne tak, mimochodom, hovorili sme to asi 3 diely dozadu, si to pustíte, že takýmto spôsobom to skončí, presne ako Marťo povedal. Pred Smečkom ešte bol denník Smena, ktorého vďaka Mečerovi vznikol denník Sme, čiže áno, nech si majú tú prázdnu škatulku, nech majú teda ako keby, vieš, tú škrupinku z toho vyfúknutého vajca oni, akože aj s tým názvom, nech sa to volá akokoľvek. Ja to budem do konca života volať nasrad, Národný slovenský rozhlas a televízia, nech majú aj Národnú galériu, aj hocičo si dajú nálepky, táto posadnutosť Bittnera, mimochodom análneho taoistu, hej, a aj Danka s týmito vstýčenými stoliarmi, to je ako normálne, že vedel by som pochopiť, keď Madame Čelna mala túto posadnutosť, ale je to také fakt, že čudné, hej, teda, že všade musí byť stožiar čo najväčší a najhrubší a najdlhší a na ňom musí byť proste, že slovenská vlajka, je to trochu uchylné. No, ale dobre má to, nech si to proste, že berú, dopadlo to presne, ako sme predpovedali, že sa tie hviezdy zdvihli, hej, a založili si vlastné médiá, ľudia im dali akože peňazí, môžeme len tu pozávidieť, keby ste nás aspoň zdieľali naši poslucháči, hej, dajte peniaze Kovačičovi a Frintovi a Šišolákovej a nás prosím vás pekne nejakým iným spôsobom podporte, na kolenách vás prosím, lebo budem musieť ísť k Frintovi alebo ku Kovačičovi a ich prosím na kolenách. Lebo aj my máme Patreon, keby ste tam stačí, môžete si dať aj 3 € mesačne, že nám budete posielať. Nemusíte 3000 posielať, presne tak, ale poteší. To je ani káva není už, v Bratislave už ani káva, ani kávu si nekúpite za 3 €. Presne tak. A môžete si kúpiť čalomčeky. Marťo, a tak nás podporiť, ale vieš, že ako keby sa votrli do SNS tí hnusní turbokapitalistickí, ultraekonomickí liberáli z menej štátu, ktorí sa rozhodli zlikvidovať štátny sektor v médiách a v kultúre, rozumieš ma? Že proste, že prišli, hej, že nasedia tam všetkých týchto neschopákov, hej, proste vrátane Šťapákové, čo sa akože mega čudujem, hej, proste, že Bittnera ďalších, akože úplne, že rozmrdajú tie inštitúcie do nepoznania a potom príde nová, možno, že raz po 30 rokoch nejaká nová vláda a už vlastne zrušiť to bude úplne logické, pretože nikto to nebude pozerať, bude to stať kopec peniazí a bude to vlastne zbytočné, lebo budú existovať súkromné, de facto médiá verejnej služby, ktoré si ľudia budú platiť podľa vlastného uváženia, tak ako to je v USA. No, čiže toto jednoducho, menej štátu v praxi by to lepšie nevymyslelo, dobre, na to sme im vďační, podporujeme proste všetkých, jednoducho bude to v poriadečku, možno, že oni raz podporia nás, ale blúzni o takej miere kolegiality v slovenských branžiach, ako sme naposledy videli u filmárov, to je asi naivné, ale pozor, mám tu dokonca aj taký návrh, že myslím, že to vymyslela Barbie Šajgalíková, ona mala na starosti PR v Slovenskom národnom divadle a tam bola taká akcia, že slovenské nádherné divadlo. Pamätáš si niečo také logá, také samolepky? Aj teraz v podstate, čo majú tie trička na podporu toho SND, tak... No presne. Tak to majú, čiže myslím, že... Nech si henty, a nechcem použiť vulgarizmy, že nech si henty majú slovenské národné divadlo, my si založíme normálne, že slovenské nádherné divadlo. To ti nemôže nikto zakázať. Hej. Akože myslím si, že tak ako sa Česi vyzbierali, že národ sobie na zlatou kapličku, my sa vyzbierame na Slovensku aspoň na bronzovou kapličku, hej, kaplnku a oni budú mať henty
nechcem nadávať, budú mať Slovenské národné divadlo a my budeme mať Slovenské nádherné divadlo. Oni budú mať Slovenskú národnú galériu s anal-taoistom Bittnerom, kde všade bude nejaký obraz od Kamenického, od Plavčana a od Šimkovičovej. A my budeme mať Slovenskú nádhernú galériu, kde budú nejaké normálne výstavy. Áno, môže to je taký krásny priestor, ale o to nejde. Nikto tam proste nechodí kvôli tomu, že to je akože kvôli tým odbav, keď sú fenomenálne. Chápeš ten princíp? A nech si oni majú, že slovenskú televíziu nasrať, my budeme mať slovenskú nádhernú televíziu, hej? Kde sa možno, že raz, proste, že všetci zídu a bude to pozerateľné a bude to médium verejnej služby. Hej? Čiže, a oni nech si tam majú šuchaj colštoka, nech tam proste, že majú, ja neviem, Duška Jariabka, nech vyspevuje proste nejaké bujačiny. Ja mám tak akože unpopular opinion. Ja si napríklad vôbec nemyslím, že by to mal byť, že Slovenské národné divadlo, Slovenská národná galéria. Podľa mňa by to malo byť, že Slovenské štátne divadlo, Slovenská štátna galéria. Dobre, rozumiem. To národné ma tam trošku trigruje na tom. A je to také, že pozostatok nejaký minulosti. Ale však to sú len také... Beriem, čiže zmeňme to, beriem tvoj pozmeňovák, Marťo, a spravím teda, že nádherné divadlo Slovenskej republiky, nádherná galéria Slovenskej, alebo bez toho, hej, čiže chápem, že občiansky princíp, dobre, berem to, s faktickou sa prihlásil. Akože tá pozitívna vec, akože z pohľadu historika, tak keď sa pozrieme do dejín, tak vždy tá kultúra prežije, akože už máme v minulosti miliardu príkladov, kedy práve sa chceli rôzni ľudia zmocniť kultúry a chceli sa zmocniť ľudí skrze kultúru a nikdy im to nevyšlo. Veď aj práve aj ten komunizmus rozložila inteligencia a divadelní herci alebo pracovníci. Havel bol dramatik a tak ďalej. Takže práve tá kultúra je tá najsilnejšia a to, že kultúru netvorí štát, netvoria ju politici, kultúru tvoria ľudia, tak tým pádom nie je možné ju ovládnuť, takže toto je, myslím si, že dosť pozitívne a skôr či neskôr sa očistí, má taký samočistiaci proces, takže len si možno prajme, aby to bolo čo najrychlejšie, aby to čo najlepšie dopadlo. No Martin asi zabelol takého pedagogicko-kňazského ministránskeho tónu, že musíme sa natiť srandám, že ale konec koncov dobrá správa je, že môžete robiť štváre vysielače zo zahraničia, ako bola Slobodka, hej, čiže kultúru mali ste Kukučina, jednoducho to, že človek vypadne z Okotistanu, jednoducho ešte neznamená, že ste skončili, prestali byť slovenským občanom alebo Slovákom, jednoducho exil, emigranti, expati, akokoľvek to nazvete, disidenti, proste dokázali rozvať Solženicin, dokázali rozvať Sovietský zväz z Ameriky, z Vermontu, do štátu Vermont, to 100 razy lepšie, ako keď bol v samotnom Sovietskom zväze. Takže hlavy hore, hej, dožijeme sa pádu bolševika. Dávam bolševikový rok po Nevice 2. Inak, keď sme sa bavili o tej Mimi Šrámovej, tak vieš, čo je už niekoľko dní najväčšia téma týchto kanálov? Rizman a jeho výstrel. To je ako najväčšia téma, kde riešia a strašne sa na tom odbavujú vo veľkom. Úžasné, to je úžasné, ale keďže slova sa hovoria, chlieb sa je a jednoducho darmo bude čím viac hier a keď bude čím menej chleba, asi každý rezim musí proste padnúť a nikto už tomuto najslavnejšiemu žocharovi a zlodejovi z Topoľčan nepožičia ani euro. Dobre, nechajme to tak. Asi hlavu hore, koniec je blízko. Teraz to je, že šibečka z hrušky dolu. Je taká akože obrázok a je tam hruška a šipka dole. Je to z dielne SNS. To je tak stupidné, hej, že už keď teda proste, že Fico bojoval proti Radičovej, že to bolo tak smiešné, hej, že on to dáva také autentické misogínstvo. Vyzerá ako taký chudák, ktorý sa bojí ako keby, že vzdelaný žien, hej. Však sa treba poznať všetky tie štetky, ktoré sa okolo neho vždycky točili, hej. A teraz normálne teraz vyzerá ako taký nejaký starý proste, že chudák, ktorý sa proste bojí nejakého mladého vlčiaka, hej. Normálne, že Šimečka by mohla platiť. Zober si jednu vec, Marťo, že Putin, dokiaľ Aljoša Navalny nezomrel, nikdy nepovedal jeho meno. Nikdy. Až keď bol mŕtvy, tak prestal hovoriť o tom, ako o tom občanovi a tak a povedal, že občan Navalny, vieš. Čiže ani len takéto elementárne veci Fico nevie, proste prirába ostruhy a výložky Šimečkovi, akože demonizuje ho a len aktivizuje ten tábor, ktorý je voči nemu nepriateľský
A myslím si, že skôr či neskôr ľuďom, keď nebudú mať čo na chleba, bude smiešná táto jeho obsesia so Šimečkovčami. To je normálne, že to je tak tupé. Hej? To je tak tupé, že ja tomu nemôžem uveriť. Že už asi nikoho nepočul, to je normálne, že tupé. To je normálne, že tupé. Presne tak. Drahí priatelia, Drago Borátoink. Spravodajské oddelenie silného výberu, vo svete dobre známe ako Strong Selection Intelligence Unit, vám prináša opäť raz tajný prepis z tajnej koaličnej rady. Fico, počúvajte, ja som sa tej vašej ministerky Šimkovičovej zastal, ale ona musí ísť dole. Ja tu nechcem mať mesiace komediantov na barikádach. Danko, to nedáme si miesto to... Fico, radšej Taraba skús ty. Taraba. Povieme, že to tak majú aj v Nemecku a Rakúsku. Fico, čo majú aj v Nemecku a Rakúsku? Taraba. Pronárodne socialistickú ministerku kultúry. Fico. Ale oni nemajú do psej matere. Taraba. To nevadí. Povieme, že majú, že si to musia rozklikať a naštudovať ako ja. Šutaj Eštok. Z iného súdka. Vraj sa vráti aj pán X a chce svedčiť, to pomôže. Ľudia sa prestanú Šimkovičovou zaoberať. Nevie niekto, kedy sa objaví? Taraba. Ja neviem, ja som pán Nula. Fico. Prečo? Pane Bože, prečo? Taraba. Pretože to tak majú aj v Nemecku a Rakúsku. Mečiar. Takú ti dám po hube. Do počutia, drahí priatelia. By som to náštro Drago Borátoink. A po myši breaku máme ešte nejaké tipy zo zahraničia. Ja som bol teraz na takom filme, možno mnohí naši poslucháči ho už videli, sa volá Vlny. Kto ste ho nevideli, tak si ho určite chodite pozrieť. Za mňa jeden z najlepších filmov, ktoré som za dlhé roky videl z týchto našich luhov a hájov. Mimo to, že je to ako dôležitá téma práve o tých médiách, lebo je to o tom rozhlase a o tom, ako vysielali ešte dlho potom, ako vojska Varšavskej zmluvy nás prišli v 68. okupovať. A je to aj z toho obsahového hľadiska, je to výborné práve v tom, že tá hlavná premisa toho filmu, možno tu bude spoiler, neviem, tak môžete preskočiť o minútku dopredu, je to, že ten akože najtechnik proste z rozhlasu sa dokázal postaviť tej moci a dokázal sa vzoprieť tomu, čo mu bolo nariadené, a teda, že mal odvysielať nejakú správu o tom, že prichádza bratská pomoc, a povedal, že teda to nie je pravda, a namiesto toho, aby odvysielal túto lživú správu, tak zburcoval celý rozhlas a vďaka nemu sa potom to mohlo vysielať v tej správnej podobe. Samozrejme, toto je len tak, akože tá hlavná tak premisa. Tak ti veľmi pekne ďakujem, ale našťastie si prezradil teraz mi celú premisu filmu. Ale Martiku, ale to nie vôbec, akože aj keď to vieš, podľa mňa ti to nič neuberie. Nie, to nie je žiaden problém. Nehnevám sa na teba, nebudem ťa byť, pretože aj takto zabudnem. Nie, ale ako starší pán v rukoch. Kým si ten film pozriem, sa zabudnem. Však aj tak vieme všetci, ako to dopadne, že? Ale v každom prípade je to položené na rôznych iných ešte okolnostiach, takže určite si to užijete, keď sa na to pôjdete pozrieť. Ale taký moment za mňa najsilnejší na tom je, že práve celý ten film o tých médiách, o tej odvahe ľudskej a neviem čo všetkom, a na konci v titulkoch je ako aj koprodukcia, tak ešte RTVS a tiež audiovizuálny fond, tak je to také zaujímavé memento na konci toho filmu, že kde sme boli, kde sme a kde smerujeme. No, presne takto teraz chceme urobiť, že vlastne celý tento diel je pedagogický, takže vlastne túto zahraničnú sekciu nášho tohto dielu silného výberu venujeme vlastne poučeniu, ktoré nám ponúka nejaká audiovizuálna kultúra. Máte hovorí o tomto filme
vlny, ktorý si určite ja pozriem a vravím, že premisu samozrejme zabudnem a je mi jasné, ako to skončí a veľa som si o tom tak či tak prečítal, čiže je tam ten film, nás upozorňuje, ako Marťo povedal, že teda médiá sa zdajú, že možno, že nie sú celkom podstatné, ale ako sa ukazuje, ako sa vtedy ukázalo, sú veľmi podstatné. A ja chcem vlastne do banku takisto prihodiť 2 filmy, z ktorých sa takisto môžete poučiť. Jednak 10 dielny, 10 celovečerných dokumentárnych filmov na tému jelcinskej éry od veľmi dobrého rusko-izraelského, ešte lepšieho dokumentaristu. Si pozrite o jelcinskej ére, ako vlastne Rusko skončilo tam, kde je. On vyspovedal, nie sú tam len dokumentárne zábery, ale sú tam aj ľudia, účastníci tých udalostí historických za posledných 20 rokov. Hej. Ešte mnohí z nich ich stihol, on ich 10 rokov spovedal, s nimi robil interview. A mnohí z nich už nežijú, Boris Nemcov, Gleb Pavlovský a podobne. Na zásade to celé je v ruskej politike. Kto je kto v ruskej politike. Vsia kremľovská rať, by povedal Zigar. Tam takisto je. Čiže je to monumentálne dielo a komu som to ukázal, si povedal z toho, čo len kúsok vrátane Marta, každý hovorí, že že toto je tak už seriózne urobený dobrý produkt. Hej. Čiže z toho sa môžete poučiť, keď mám pedagogický diel. A posledná vec, najnovší film z ruskej opozičnej, zahraničnej televízie, to sa dá. Hej. Keď vás vykopnú z vašej krajiny, stále môžete vysielať a robiť televíziu. Možno, že sa to raz to poznanie hodí. Hej. O tom, že ako sa v okolitých štátoch, samozrejme všade okrem Slovenska, kde sa chystáme na kolaboráciu, chystajú na vojnu s Rusmi, pretože jednoducho veria, mnohí z nich, že vojna príde, takže nacvičujú, jednoducho vyzbrojujú sa, podpisujú zmluvy a podobné záležitosti. Treba si pozrieť to, treba si uvedomiť, že skutočne momentálne zažívame existenčný civilizačný zápas a my sa na Slovensku tak tvárime, že najväčším problémom je Šimečka, hej. Tak tieto filmy, ktoré sme vám tu teraz v rámci zahraničnej sekcie silného výberu ponúkli s Marťom, Vlny, Waiting for Putin sa volá ten film z TV Došť a The Unfinished Time, Neprašetčie vriemia, hej, vám ukážu, hej, a vás poučia, vám ukážu, že najväčším problémom není na Slovensku Michal Šimečka. A za to teda môžete byť vďační minimálne celý september, Marťo. Ja by som pridal aj polovicu oktobra. No, minimálne do najbližšieho dielu silného výberu. Martin je skromný, hej, učiteľ, vidíte, že on aj takto skromne vie žiť. No, nič nemu vlastne ani nezostáva. Áno, nič mi nezostáva. Tak. No dobre, takže toľko by sme mali. Poďte si tie linky vo vešacom poste, nerobíme to nadarmo, môžete pod ním komentovať vždycky, poďakovať nám, pochváliť nás, dobre nám to padne. S holým zadkom beháme a nielen po nudistické pláži. Áno, keď už si ty takto premostil do farských oznamov. Všetko naopak. Áno, tak toto samozrejme všetko robte a potešíte celú našu redakciu. A páčikujte, komentujte, povedzte o nás všetkým svojim priateľom aj nepriateľom. Hej, budeme radi, ak nám zachováte vašu priazeň, budeme radi, ak nás podporíte na Patreone alebo kúpite si nejaký šalomček a možno z toho bude aj potom nejaké prekvapenie, o ktorom vám dáme ešte vedieť v blízkych mesiacoch. Čo, Slavo? Áno. No a keď toto budete všetko robiť, tak sa stanete poslucháčom týždňa. Ako kto, Slavo? Kto je dneska? Tento týždeň máme všetci tí traja, ktorí nás pozdieľajú každý diel, tak všetci títo traja, žiaľ Bohu, bol by som, keď bol 3900, len traja, 4 a 5, čo nás dielajú pravidelne, sú poslucháči týždňa a tým, Marťo, posielame 2 nové single, už tradične z československej produkcie, jedna slovenská speváčka Blanche so svojím novým singlom So Fine, ktorý je naozaj so fine. A takisto výborný český, fantastický spevák a jeho fantastický single Xavier Baumaxa a jeho single Lendo. Budete sa kráľovsky baviť, takže toto máte za vašu pomoc nášmu podcastu a teba poprosím náš klasický sign out. Do skakavenia, priatelia.